v našej záhrade, kde si dnes pripravíme grillovaného lososa s holandskou omáčkou a cuketovými špagetami. Poďme na to. Najprv si pripravíme naše cuketové špagety. Môžeme na to použiť škrabku, alebo to môžeme urobiť ručne. Teraz začneme s holandskou omáčkou. Najprv si rozdelíme žltky od bielkov. Žltky si preložíme do veľkej misy. Tie si osolíme, použijeme aj kajenskú papriku, tá nám dodá taký dobrý, nazvime to kick. A na dochutnenie môžeme použiť aj mletý muškatový orech. Následne pridáme šťavu z polovice citróna. Do malej ranice si dáme na miernom ohni roztopiť maslo, nesmie sa prepáliť. Ak už máme maslo roztopené, premiestnime misu so žltkami a citrónovou šťavou nad hrniec s vriacou vodou. Pomaličky začneme miešať metličkou, kým sa nespojí citrónová šťava a žltky. A postupne po kvapkách prilievame maslo. Samozrejme stále musíme miešať. Použijeme všetko maslo, ale omáčku miešame ďalej, až kým nám nezačne husnúť. Potom omáčku položíme na bok, teda od zdroja tepla. Zatiaľ si pripravíme cuketové špagety. Na rozpálenú panvicu pridáme trošku masla alebo oleja, nakrájaný cesnak a následne aj už nastrúhanú cuketu. Cuketu osolíme a dochutíme čiernym korením a za občasného miešania opekáme asi 5 minút. Prílohu máme hotovú, pripravíme si lososa. Lososa si osolíme a okoreníme z obidvoch strán a nakrájame na jednotlivé porcie. Potom ho môžeme rovno dať grilovať. Najprv zo strany, na ktorej je koža, tá bude strana tzv. Prezentačná, a potom ako sa opečie zhruba do polovice, to budete vidieť, ako ten losos začne chytať takú svetlejšiu farbu. Vtedy ho môžete otočiť na druhú stranu a z tej strany mu to bude trvať už len pár minút. Ak už máme lososa ogrilovaného, môžeme začať servírovať. Najprv naložíme cuketové špagety, následne lososa kožou na vrch a na to naložíme holandskú omáčku. Môžeme dozdobiť trošku kajenskou paprikou a podávame. Priatelia, a takto si predstavujem ultimátne jedlo na letnú grilovačku. Grilovaný losos, holandská omáčka a k tomu krásne opečená cuketa. Nech sa páči, prajem vám dobrú chuť a ďakujeme, že sledujete Minútky s Melinou na www.melina.sk.